dnešnom videjku, to je asi bude prvé video zo série. V každej sérii si zahráme dve Iron Androidové hry. Takže môžeme sa pustiť do toho, že Lil Rage. Ideme túto Color Switch, to je asi Rageová hra, ktorú si ide každý pán. Takže mohli by sme s ňou začať. Takže, nejaký Rage. No. Takže podľa toho, čo mám ťukať, real. Tak, vyše mi takto, čekajte. Neznášam vás, keď mi píte nahrávať. Poď, tak. A raz, dva, tri. Raz, dva, tri, 4, 5. Dobre, a ideme dopredu, až do vesmíru. Aby sme neskapali to skoršie dejak. Nie, no proste, že tak, akože teraz sa musíme trafiť. Tak, idem na to. No a teraz, poď, dopredu, pekne. Čo si, retard? Dopredu. Čo? Dobre. Tak. 17. Akože v poho. Nejem si svoje. Raz, dva, tri, 4, swag. Raz, dva, tri, swag. Raz, dva. Dobre, serem to. Ne, dve. Mal 17 bez kore, to akože fakt, ja som až taký noob. Takže real. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Akože. A to musíme dať 3, Nie, rageové reklamy. Poďte head, lebo vás pozabijem vás tu. Ne, ja vás zabijem normálne, teraz ste mŕtvi jak paradajky. Ja budem asi ten, jak sa volá? Paradajkár, ktorý nevie, čo so sebou, akože, viete. Napríklad robiť a čo viete. No, nechajte tak. Proste, nechajte tak. Takže, ideme na to. Hej. No, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Musím sa sústrediť, lebo mňa to potom štve a potom som debil. To som aj tak. Ideme na to. To čo je? No, však to zatiaľ je dobré. Akože komentuje, no akože. Čakaj, to už teraz to musím dať, lebo mňa trafi o zem. Šlak, detko, babka, všetci. Pri toľké hodín. Ideme dopredu. Reč, ne. Teraz! Jaký swagger som dal teraz. Teraz pozrite si, swag. Toto je swag, dámy a páni. Toto je swag. Keď si ide človek všetko. Nice. 6. To čo sa dá, čakaj, chlapče. To ideme na to. Ne. Musím. Ešte si dáme. Pekne. 5, poď. Poď, ideš. Chlapče, ja to dávam. Ne. To čo bolo? Reklama. Ne! Reklama. Poď preč. Neznášam reklamy. Teraz nespávame. Tak. Pekne, však čo sa dá robiť, ak ideme si ďalšie. Tak. Nice. Pekne. Pekne sme padli, no moje, teraz sme to dali, aký freestyling. OK. No to ešte všetko. To bolo dobre. A ideme na ďalšiu hru, ktorú som si pripravil. Zombie Tsunami alebo Tsunamik. Tak, pekne. Mobbing. Si vymažeme pekne. Aj temis. Tak. Ok, dá sa to. Moby game. No, jak to buchlo, jak zombici. Rage hra, to som už mal. Spin go, hrajte. Tsunami 1, 2, 3, 8, burak. Nevadí. Ideme head. Jedím, tak, a ideme na to. Ideme. Aj. Kúkajte, jak som mu dal, to nedá nikto z vás toto, pozrite, už dvaja sú retardoni. Som ešte v živote nehral.